Dneska ideme hrať Car Parking a som tu z... Prasa. Ako môžete vidieť tu na jeho dodávke. Dám ti napis trošku, lebo ty máš, no neviem, keď ti dám napis, tak to mal by si dať napis, lebo proste dodávka je silnejšia ako ten tvoj Scoot Mini Cooper zelený. Dobre, môžeme ísť rovno závody, ja ťa takto rovno pozvem, poď. Je to aj Freebie X. Pravne. No. Nemám peniaze, no tak závody tak nepôjdeme. Tak. Pôjdeme takto závody vedľa nás, že sa nebudú o peniaze hrať, no poď, že za mňou. To o peniaze hraj. O peniaze. Tedy máš šťastie, že si to dal rýchlo preč, lebo by si bol nejaká peňažky v mínuse. Tak to by som chcel nejaké peňažky. Ja možno spravím takto drifty. Dobre, takto možno postavme a ja to odštartujem. Tam? To poriadne, tam. Poď sa. Aha, moje speciálne drifty. No to je speciálne drifty. Ty drifter, ale steká sa ti to, keď by to hral na nejaké storočné Nokia. Ty budeš iba. No to beraj, čo si tu vedel, nech sa staví ideme. Idem, počkaj. Dá si endko a ja to odštartujem, budeš tu robiť. Jaj. Musíš ešte sa troška naučiť jazdiť a bude to v pohode. Ja to teraz hrám prvýkrát, takže prosím do komentárov napíšte, že... Ja to hrám... Že W, prosím, napíšte do W, komentárov, že no. W. Ja neviem, čo to znamená. No okej, daj si endko a ideš Endko? túrovať a potom keď poviem, že štart, tak dáš Dčko, takto. Potom dáš Dčko. Takto ideš a 3, 2, 1 a dáš Dčko. OK. Teraz. A neviem, a serem na to. Nechcem tu op. No choď, pridaj plný, lebo ty ma aj tak nedobehneš. Čas na dodávke dám dole. Vidíš? Zri, ak si dá napis. Ale... A dodávka, vtedy som si dal napis k tým obrovským SUVčkom, len to má v 10, tak to sa nečudujem. Dodávka ti dala napis. Musíš sa... A vyhral som. Op, ježiš, Pane Bože, si ma podrazil. Počkaj, si ma nemali tam dozadu. Ja som si rozbil okno. No, to je docela ja som si dosť sral zadok. No, troška si tu idem nahodiť skúteroli. Ja som spálil. Ty si spálil. No, to som nešikovný. Som dosral celú dodávku. Idem troška drifty. Neviem, čo teraz robíme. Neviem ani sa, lebo... Nechce sa ti to video profesionálne robiť, teraz na to nemáme čas, tak to bude nejaký šmejt. Že? Proste randomné veci tu robíme. Randomné veci driftujeme. Dajte sa na Oliverovi, lebo sa pekne do rána. A jemu môžete dať. Lebo vás musí zažere kocúr. Aj mne. Všetko malým Freebie X52. No, názov má taký, no nebudeme to Nebudeme to komentovať. diskutovať. No, budeme si tu radšej driftovať s mojou rodávečkou. Ja pôjdem, že na maximálku, dopredu. No, choď dopredu, ale Pane Bože, a čo potom? A potom dám tak. A zdechneš. Čarararara, Ja som taký pro. No, budeš to musieť zastrihať, lebo to vypadá... Prezradím vám Oliverové nové video, ktoré bude mať. No, to je docela nice, tak... Skate. Skate, video, nice. Pane Bože. Bude to, ja nevím. Nechcem hovoriť, budem na tomto videu kľudný, lebo budem mať Oliver žltý dolár a bude mi nadávať. No, to bolo asi z toho videa všetko, ne? Nemáme čo urobiť. No, dúfam, že ten Oliver by teraz mohol trocha lepšie postrihať. No, ja sa posnažím najlepšie to nejak postrihať. Jasne, že to musíš postrihať. Počkaj, tu nie je výzva. Tam backflip na moje auto. Zero si zablokované, že je to vonka. Ale je si zablokované, s hovnom si zablokované. OK, tak to bude koniec, takže keď sa vám to video páčilo, dajte like a odber. Pán Oli Skúr to rozstrihá dneska to videa. A ja sa s vami lúčim.